Tak, dúfam, že ste čo počuli. A dneska si vyrobíme tento krásny mikrofón. Je naozaj úplne ľahučký. Takže budeme potrebovať nožnice, centrofixku a tyčinky do ucha. Tyčinky do ucha sú asi najlepšie biele. A kus papiera. No, musela som to takto. No, zoberete nožničky. Teda ako prvé, zoberete nožničky a vystrihnete si kruh. Kruh začnete farbiť na čierno a aj z druhej strany. Keď máme vyfarbené, kruh si položíme na stôl a zoberieme si tyčinku do ucha. Môžete si to odmerať na pečopovi, ale ja si to teraz odmerám podľa toho, takže približne takýto kúsok. Teraz si ten kúsok vyfarbíme na čierno centrofixkou. Nemusí byť čierno, môže byť aj biely. Je to podľa vašej fantázie. Pozor, keď robíte vrchnú časť, neťahajte to takto, ale ďobkajte. Viem, že je to náročnejšie, ale tak to proste ide. Prepáčte, zabudla som vám povedať, že si ešte nahráte lepiacu pištoľ, a ktorý ju nemáte, tak proste iba normálne lepidlo. Keď to máte zafarbené, no tak si vytvarujte ten mikrofón aj tu. A už len prilepíme na papier. Takže to sú naše mikrofóny, môžeme spievať. Spievať neviem, tak to ešte skúšať nebudem. A ahojte. Ahojte.